Na toto miesto svojho psa určite neber. Je to most Overtone, ktorý sa nachádza v Škótsku a svoj život tu ukončilo viac ako 300 psov. Most bol postavený v roku 1895, no od 50. rokov minulého storočia z neho začali bez vysvetlenia psi skákať. Všetky prípady sa dejú na jednom konkrétnom mieste pri jednom konkrétnom oblúku. Psi sú zväčša pokojné, no zrazu sa niečo stane a oni sa rozbehnú a skočia. Teórie hovoria, že za to možno môže vôňa norkov, ktoré dolu pod mostom žijú. No to nevysvetľuje to, prečo sa to deje vždy na tom istom mieste. Ďalšia z teórií zase hovorí to, že skaly pri moste sú tvarované tak ako psia píšťalka, čiže keď zafúka vietor, psi počujú niečo, čo my nie. No miestni hovoria, že most je jednoducho prekliatý a psi tam cítia niečo, čo my ľudia nie. Tento most však nemá na konci len psie obete. Údajne jedna žena z mostu hodila svoje dieťa. Keď sa jej opýtali, prečo to spravila, povedala, že most ju k tomu prinútil. A čo si myslíte vy? Je tento most paranormálnym miestom alebo má všetko svoje racionálne vysvetlenie? Dajte mi do komentára vedieť, čo si myslíte a nezabudnite na follow.